Zatiaľ len dominujú s časom 18:10 domáce ženy z Rudíka. Uvidíme, ako tento čas preberia ženy z Rašného. Zatiaľ to vyzerá veľmi slušne. Bičkárka odchádza zo základne ako posledná. Silný prúd nám otláča. A opäť problém. Treba dobre zaklaknúť. Tak až na tretíkrát sa na to podarilo. Potles si to zaslúži. Mami bojovali do konca. V tomto prípade určite treba dobre načasovať tú vodu.